Milí Košičania, takto pred Mikulášom sme sa vás rozhodli obdarovať. Prišli sme priamo na hlavnú ulicu, kde o chvíľu rozsvietia vianočný stromček. No a presne tu vám budeme rozdávať tieto naplnené mikulášske balíčky plné sladkosti, tak dúfame, že sa potešíte. Šťastného Mikuláša. Ďakujem. Dostala si mikulášsky balíček, som videl. Áno. Tešíš sa z neho? Áno. A vieš aj nejakú mikulášsku básničku alebo niečo takéto, čo by si Mikulášovi zarecitovala? Ringle bells, ringle all the way. How about the ride of sleigh? Áno. Čo by ste chceli dostať na Mikuláša? Čo by vás potešilo, keby bolo v tých balíčkoch? Sladkosti. Hlavne sladkosti. Ako sa tešíte vy na Mikuláša? Ja sa teším veľmi. Šťastné a veselé, čo viac si želať, vyhriaté postele a lásky veľa. Šťastné a veselé a požehnané, nech nikto nespadne s kaprom do vane. Vianoce hrejú na duši, na tele, keď všetci prajú si šťastné a veselé. Vianoce hrejú na duši, na tele, keď všetci prajú si šťastné a veselé. Dobrý deň, mohli by sme vás obdarovať za televíziu telke mikulášským balíčkom. Zoberieš si? Áno? Ďakujem. Prosím, a šťastného Mikuláša. Mikulášku, dobrý stričku, modlím sa ti modlitbičku. Zlož tú svoju veľkú tašku, daj nám z tvojich darov trošku. Už koláča makového, či koníčka menového. Svätý, svätý Mikuláš, veľa dobrých darov máš. Ešte nám povedzte k Vianociam, či sa tešíte na Vianoce a ako ich budete tráviť vy ako deti? Ja budem v Košiciach so svojou rodinou a budem tráviť so svojimi kamarátmi.